bohužiaľ mi stream nešiel a chcel som ho natočiť, tak iba natočím ako nejaké video, ktoré som vám chcel ukázať na mojom streame. Dojte si to, ako keby bolo na strede. Ešte než začne, chcem vám ešte raz povedať, že stream sa mi nedá dať, takže jak vás sklamem, tak je mi to moc ľúto, ale vážne som nevedela, ako to urobiť, tak sa ospravedlňujem. Teraz vám zatiaľ ukážem, čo som si na tento stream pripravila. Budem hrať, ako keby som bola na tom streame s vami, ale bohužiaľ vám nebudem odpovedať na veci. Ale môžete mi písať rýchlo komentáre Môžete mi napísať nejaké komentáre na toto video, ktoré teraz to bude prebiehať. A ja si to vypočúvnem a natočím ako keby taký stream. Teraz ešte ho nebudem točiť, lebo toto, čo je za mnou, toho si až nevšimajte, všimnete si iba mňa. Zatiaľ to bude iba príbeh, ktorý si rýchlo nachystám a aby to nebolo také labilné. Píšte mi do komentárov nejaké otázky, ktoré by ste sa na mojom streamu chceli opýtať. Ja natočím potom video, zapnem si tablet a budem sa pozerať na vaše komentáre, čo ste mi napísali, aké otázky. Vážne ma to mrzí, ale ja som ešte stream nikdy nenatáčala, takže vôbec neviem, ako sa to robí. Takže sorry, ak vás sklamem, ale vážne sorry. A chcem vám ešte povedať, že teraz si vymyslí vlastné otázky, ale že vám ukážem, že čo som vážne chcela, ako som si to pripravovala a takéto veci. Takže ako prvá vec, ktorú som si chystala, samozrejme, že LPS a veci na stream. Urobila som si to na storiku, ale tento stream nevyšiel, takže je mi to úplne na nič. Ale budem aspoň rada, keby ste mi napísali nejaké tie otázky dole do komentárov pod toto video. Ja si ich s radosťou pozriem a stream budem natáčať, ako by to bol stream. Hoci aké otázky sa ma pýtajte, napríklad aké mám zvieratá, alebo kde bývam, alebo takéto veci. Takže budem moc rada a zatiaľ čau.